Viacero štúdí naznačuje, že na celom svete pomaly, ale isto ubúda hmyzu. Mnohí si povieme, našťastie aspoň bude menej tej otravnej hávede nás obťažovať, lenže tá otravná hávede je aj užitočná, až veľmi potrebná pre fungovanie nášho sveta. A práve o tom sa budeme rozprávať s našim dnešným hostom, profesorom Pavlom Prokopom z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského a zároveň Ústavu zoológie Slovenskej akadémie vied verejnej výskumnej inštitúcie. Dobrý deň, vitajte u nás štúdiu. Dobrý deň, no Ako to teda vyzerá s tým hmyzom? Naozaj sa zdá, že ho menej a menej. Bohužiaľ, zdanie v tomto prípade je realitou. Čiže máme množstvo štúdí, ktoré, ktoré stále pribúdajú a jednoznačne majú taký alarmujúci, alarmujúci podton, až, až by som povedal, až katastroficky niektoré kde sa jasne ukazuje, že za posledných 30 až 40 rokov ubudlo veľké množstvo hmyzu, aj čo sa týka nielen druhov, ale čo sa týka aj biomasy. A zhruba okolo 40 druhov je považovaných v súčasnosti za pokraj. Po teda môže sa môže stať, že v blízkej budúcnosti vyhynie. Konkrétne niektoré z tých štúdí sú pomerne z, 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 napríklad z Nemecka, kde sa zistilo, že za posledných 27 rokov ubudlo zhruba okolo 76 biomasy hmyzu. Máme ešte alarmujúce štúdie, dokonca ešte alarmujúcejšie štúdie napríklad z Portorika, to je ešte novšia štúdia, ktorá bola až 36-ročná a netýkala sa na rozdiel od tej predošlej toho lietajúceho mizu, ale hmyzu, ktorý sa vyskytuje na Zemi. A tam sa priamo v tropických pralesoch zistilo, že došlo k poklesu o 78 až 98 tej biomasy. Po to by ma som možno chápať akože celkovú hmotnosť ano, celkovú, toho Presne, toho celkovú mizu. hmotnosť, ktorú si, myslím, že každý hmm. laik, každý ten skôr narodený si vie veľmi živo predstaviť, ako to bolo v minulosti, keď sa prešiel autom po pár kilometroch, mal čelné sklo celé plného toho mýzu, ktorý sa tam nalepil a musel si to očistiť a v súčasnosti tento efekt čistého skla je veľmi známy medzi entomologmi a prakticky sa môžete kľudne prejsť do a naspäť a to auto si určite kvôli tomu to umývať nebudete musieť. Nedávno, myslím, že jedna z tých takých tý najnovších, aj keď to nie je úplne že oficiálna vedecká štúdia, ale skôr taká načenecká, sa robila vo Veľkej Británii a práve tam rátali množstvo to tak, že rozplašteného hmyzu na poznávacích značkách aut a zistili naozaj, že za uplynulé roky sa ten počet tých jednotlivých nešťastníkov, ktorí takto ukončili svoj život, dosť výrazne zmenšil, znížil. Áno, a sú aj s tým úplne súhlasím to tak. Myslím, že každý mm. laik to vie, a takisto sú aj štúdie, ktoré zistili, že čím je treba sfrekventovanejšia tá cesta, tak týmto hmyzu je tam menej. A práve preto, že ten hmyz proste fyzicky prichádza o život mm -hmm. na, na, tých samotných automobiloch. Ale ten dôvod samozrejme ubúdania, tak ten je niekde inde. To autá sú úplne vedľajšia záležitosť. Jasné, veď k tomu sa dostaneme. Keď už ste hovorili o tých katastrofických víziách, jedna z tých najnovších štúdií, ktorá vyšla možno je to pár dní alebo týždňov, vyložene alarmujúcim spôsobom popisuje úbytok hmyzu, ale predovšetkým v tropických oblastiach a v blízkosti obrábaných, polnohospodársky obrábaných plôch, kde toho hmyzu ubudlo až drastickým spôsobom. Znamená to, že jednou z tých príčin môže byť trebárs aj to, že človek je príliš aktívny v tomu polnohospodárstve? Áno, za posledných, no takto do, zhruba do konca 20. storočia človek zmenil zhruba 50% alebo aj viac toho terestrického ekosystému, ktorý tu máme Čiže tá po, pôvodná, tie, tie pôvodné habitáty, tie pôvodné lúky, pôvodné lesy a tak ďalej sa menia na polnospodárskú pôdu, čo logicky zasúvisí s tým, že množstvo ľudí sa niekoľko násobilo za posledných pár rokov. Takže človek potrebuje čo najviacej, alebo viacej zdrojov, ako to bolo v minulosti a tá intenzifikácia polnospodárstva potom prispieva aj k, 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 k usmrcevaniu tých necielených druhov hmyzu. Keď hovoríme inak, tak mi napadlo o hmyze... Čo si vlastne pod tým vieme predstaviť? Čo všetko spadá do toho mizu? Lebo nie sú to len tie mužky, ktoré nám zostanú na tých predných sklách tých automobilov, ale to je veľmi, veľmi široká, široká skupina obyvateľov našej planéty. Ja by som povedal, že to je tá najväčšia skupina obyvateľov našej planéty, pretože v súčasnosti máme známych tak do, jedno, do jedného milióna druhov mizu, ale predpokladá sa, že... Tento, tento, počet je značne podhodnotený, pretože nemáme ešte ani zďaleka informácií o všetkých druhoch. Predpokladá sa, že tých druhov je minimálne 5 násobne viacej. A podľa rôznych sú odhady, ktoré aj hovoria, že k hmyzu, teda samotný hmyz zaberá zhruba asi 75 všetkých živých organizmov na tejto planete. Čiže keby sme tam brali aj stavovce, dokonca aj rastliny. 75 z toho je hmyz. Ako hmotnosťou treba? Alebo nie, počtom objemu. druhu. Počtom ja počtom druhu. druhu počtom druhu. To znamená, že je to dosť významný, ako by som to nazval, činiteľ, ktorý pomáha k behu nášho sveta. Na čo všetko ten hmyz je dobrý? Bez čoho sa, čo sa bez toho hmyzu nezaobíde na našom svete? Asi by, som začal, asi by som začal potravnými pyramídami. To je také, také najvypuklejšie, pretože od hmyzu je závislých veľké množstvo ďalších organizmov. Zoberme si napríklad také ryby. Hmy sa nevyskytuje v moriach, čiže o morských druhoch nebudeme hovoriť, ale aj napriek tomu, že až 70 tejto planéty je pokrytých moriami a oceánmi, tak až 50 druhov rýb sa vyskytuje práve v sladkých vodách. No a tieto sladkovodné ryby, drvíva väčšina z nich je závislá od lariev hmyzu napríklad. Čiže pre, pre rybie hmyz je nevyhnutný. Potom, keby sme išli ďalej, tak drvivá väčšina obojživelníkov konzumuje počas svojho života hmyz, hlavne v tom dospelom štádiu. Potom, čo sa týka plazov, tak hlavne menšie druhy plazov, treba z jašterice a tak ďalej, tak tie sú životne závislé od mizu. Teraz, keby sme išli na vtáky, tam je to mm. ešte horšie, pretože keby sme si zobrali len trebar spevavce, ktoré tvoria tých je viac, viac ako 5000 druhov, to znamená, že spevavcov je, to je viac ako 50% všetkých vtáčich druhov sú spevavce, tak z nich 96% je závislých na hmyze, minimálne v niektorých, čas, v niektorých fázach života, a tie fázy života to sú bohužiaľ tie najkritickejšie, to je výchova mláďat, mm -hmm. kedy tie spevavce proste živia svoje mláďat a väčšinou hmyzom, aj keď v dospelosti sa mnohé z nich živia granivorne, čiže živia sa napríklad nejakými semenami rastlí. No a čo sa týka cicavcov, tak tam samozrejme máme Máme aj druhy, ktoré nie sú na, priamo závislé od hmyzu, ale máme skupiny, napríklad keby sme zobrali netopiere, tak všetkých našich 28 druhov je závislých len na hmyze. Čiže máme aj množstvo druhov insektivorných cicavcov. No aj je... človek je vlastne akože hmyzožravý áno. cicavec, dá sa povedať, nie všetci, ale v niektorých častiach sveta je ten hmyz dosť podstatnou zložkou potravy. Áno, áno, treba z Vázy, v Afrike a tak ďalej, v niektorých častiach áno, u nás to zase až také... Moderné zatiaľ nie, je, pretože k mizu máme averziu, o tom sa tiež môžeme rozprávať, že z takého dôvodu, ale Myslím si, že tie moderné produkty, ktoré spočívajú napríklad v tvorbe múky, ktorá sa má robiť trbárs, alebo už sa teda robí, povedzme, z lariev niektorých druhov mizu, tak tie sú také, nie sú až také okaté, nevidíme tam ten červovitý tvar nič podobné. <hý> Takže ja si myslím, že to sa to prenikne do našich jedálničkov bez toho, aby si to človek nejako uvedomil. Mm. No táto um, ako, uh, úloha mizu ako zdroje potravy, to je len jedna časť jeho úlohy uh, v našom svete. Aké sú tie ďalšie? Potom to, čo je také extrémne dôležité, tak to je úloha bizu pri opelovaní rastlín napríklad. Máme, keby sme si zobrali len, no keby sme si zobrali bežné druhy rastlín, tak viac ako 80% z nich je závislých od hmyzu. Táto entomofília je pomerne stará filogeneticky, ona sa vyvinula pred viac ako 100 miliónmi rokov. A keby sme si zobrali len polnospodárske plodiny, tak viac ako 80 je závislých, tých druhov myslím, 80 uh -huh. je závislých priamo od mizu. A keby sme si teraz zobrali celú tú polnospodárskú produkciu, pretože napríklad rýža, pšenica a tak ďalej, tie sú vetromopelivé, čiže nie všetko je priamo závislé od mizu, tak tam by sme zistili, že zhruba jedna tretina tej polnospodárskej produkcie priamo súvisí s mizom. A museli by sme tam ešte pripočítať ďalších zhruba asi 10% tých nepriamých efektov, pretože vy keď chcete napríklad hovedziemu dobytku dať, povedzme, ja neviem, ďatelinu alebo lucernu alebo niečo podobné, zasa potrebujete na to opelujúcich mis. Čiže sú tam aj tie nepriame väzby, nie len tie priame, aj tie nepriame musíme započítať. Čiže z tohto hľadiska minimálne 40% polnospodárskej produkcie závislej od mizu. Čiže dá sa to tak povedať, že teraz momentálne, neviem, kvitne repka olej na, na poliach, čiže to, aby z nej bol, niečo bolo, ako my to zasadíme, ono to vyrastie, zakvitne a teraz musí prísť hmyz, aby ano. sme to mohli potom pozbierať. Ano. Dá sa to tak povedať. Dá, a aj keď v polnospodári samozrejme sú rôzne nové kultivary, ktoré začínajú byť menej a menej závislé od toho hmyzu, čiže snažia sa tí polnospodári mať také kultivary, ktoré sú samopelivé, ale nie vždy to pochopiteľne ide. Ja si myslím, že taký najjednoduchší príklad, tak to je povedzme vanilka. Vanilka, vieme, že to je orchidea, ktorá sa vyskytuje pôvodne v Mexiku a dlhodobo sa pestovala len tam, nikde inde. A potom si francúzskí kolonisti si proste povedali, že oni si to, to ťažisko pestovania a vanilky prenesú niekde inde, kde im to bude viacej vyhovať a prenesli ho na Madagaskar. To bolo niekedy v 18. storočí. No ale keď tú vanilku sem priniesli, tak zistili, že tie rastliny síce udržiavajú pri živote, ale neprodukujú žiadne struky tak v tom čase sa ešte nevedelo o tom, že existujú nejaké opelovače. To, to boli ešte len debaty o tom, že možno. Tak nakoniec asi po 40 rokoch, potom ako ju preniesli do Madagaskaru, teda na Madagaskar, tak prišiel nejaký nejaký švajčiarský botanik, ktorý na to prišiel. že je tam, Sú tam nutné opelovače, ktoré sa vyskytujú v Mexiku, sú to niektoré druhy včiel, ktoré proste mm -hmm. na Madagaskare nie sú. Tak potom zistili, že to musia opelovať ručne, keďže týchto opelovačov nemajú. A nakoniec aj na to ručné opelovanie prišiel jeden 12-ročný otrok, ktorý túto metódu našiel. Celkom kľudne si to aj, aj poslucháči môžu vygoogliť. Tieto metódy sú bežne prístupné na internete. Ale čo som chcel hlavne povedať je, že zhruba... 40% ceny vanilky, a na tom sa všetci zhodneme, že vanilka je drahá, uh -huh. tak 40% ceny tej vanilky tvorí to ručné opelovanie. Čiže keď sa budeme tváriť tak, že nevadí, keď nebudú opelovať, či my budeme opelovať ručne, tak nás čaká enormné zdražovanie všetkých tých polnospodárských produktov, ktoré sú na tom závislé. Hmm. Inak keď sa povie opelovače, tak väčšina z nás si predstaví včely. Ale včely sú len taký, možno, že malý zlomok z tých všetkých opeľovačov. Presne tak. Včely, ja by som povedal, že ne, nedá sa všetko stavať na včelách, aj keď vieme, v súčasnosti sú tie trendy sú veľmi alarmujúce. Zhruba každý rok príde v svet o 1% včeli, včelstiev tých včelých rodín. Čiže to je ten pokles od, od 60. rokov minulého storočia len v USA je viac ako 60%. Čiže my sme prišli o väčšinu včelstiev, ktoré sme mali, Čiže to samozrejme ten chov včiel je nutné podporovať, pretože včely majú problém, ale včely, presne ako ste povedali, ani zďaleka nie sú jediné opelovače, ani zďaleka to nie sú efektívne opelovače. To, keď si včela niekde sadne na nejaký kvet, tak to ešte neznamená, že naozaj došlo k prenosu toho opelu mm -hmm. na bliznu, pretože na toto tu máme množstvo ďalších rôznych opelovačov, hlavne napríklad čmeliakov, ktoré, ktoré, preferujú tie rúrkovité koruny, kam sa včela trebaž nedostane. Potom sú to rôzne druhy voľne žijúce, rôzne druhy múch, včela de sirfide, ktoré, ktoré ktoré nedokážeme nejakým spôsobom chovať, takže o nich aj tým pádom menej vieme. Ale práve vďaka ním dochádza k efektívnemu opelovaniu rôznych aj divožijúcich, ale aj polnospodárských, polnospodárských rastlín. Mm -hmm. Čiže toto sú veci, ktoré my nemôžeme sa teraz tváriť, takže budeme, mať len, budeme podporovať len včelárstvo a to nám bude stačiť. Ani zďaleka. Sú rôzne odhady. Niektorí tvrdia, že včely sú vhodné na 70-80% rôznych rastlín a sú odhady, ktoré hovoria o menši, menej ako 50%. Čiže sú tu rôzne iné opelovače, ktoré sú efektívnejšie. Napríklad u včiel vieme, že včely často treba, keď si ich všimnete na ovocných stromoch, tak oni veľmi málo kedy preleta, preletujú zo stromu na strom. A to je presne kritické, preto aby sa tam vytvorili nejaké plody, pretože v takom prípade, keď ona preletuje z jedného kvetu na druhý, ale v rámci jedného stromu, tak dochádza de facto k samoopeleniu. A to nie je to, čo chceme. Na toto je napríklad včely čmeliak oveľa efektívnejší, alebo čmeliak takisto aj znesie nižšie teploty. Ale zase, keby sme sa vsádzali všetko na čmeliakov, tam máme tiež tisíc problémov. Máme tam problémy, ktoré súvisia s tým, že mnohé krajiny si trebárs objednávajú tých našich týchto bombus terestri, čiže toho nášho čmela, čmela zemného, a zistilo sa už napríklad v Číne, v Južnej Amerike, už sú prvé úlety, kde tie, tie samice čmeli ako oplodnené, proste opustili ten pôvodný úl, založili si nový a začínajú teraz konkurovať tým pôvodným natívnym druhom. Čiže začínajú sa tu ekologické problémy, ktoré, ktoré začali úplne nevinne, tým, že si no. objednáme čmelov ako, ako ekologický servis, ktorý nie je až taký drahý, do skleníkov a tak ďalej, na konkrétne druhý rastlín. A zrazu tu máme väčšie problémy, s ktorými sme nepočítali. A myslím si, že oveľa efektívnejšie a lacnejšie je starať sa o tých pôvodných opelovačov, ktorí v tej krajine máme. Keď hovoríte, že objednali si čmeli, ako to sa dá chovať, čmeli, áno, aký? Samozrejme, ja, tak ako včely? Áno, áno, my aj robíme niektoré výskumy, takže mám s týmto nejaké skúsenosti. Je to krabica, ktorú si objednáte cez firmu, asi takáto veľká, v ktorej môžete si objednať krabicu, v ktorej je tá matka oplodnená aj s tými robotnicami, alebo máte len robotnice. A tá cena je, keby to záhradkári chceli vedieť, je to zhruba okolo 100 eur. A potom tie, tie čmeliaky tam majú priamo vnútri tekutú výživu, ktorá slúži v prípade núdze, ktorá je dôležitá, a samozrejme počas prepravy a tak ďalej. No a potom tú krabicu si prinesiete, otvoríte ju na vhodnom mieste, ktoré považujete za, za, za dôležité z hľadiska toho opelovania alebo z hľadiska tých experimentov. A tých čmeliakov jednoducho púšťate, oni sa samozrejme vracajú potom späť do tej ja, krabice. Ja som žil doteraz v tom, že čmeliak je taký samotár, že no, nežije v je pravda. To je, Áno, ona tá, tá matka, to spoločenstvo si vytvára, ale na rozdiel od čiel, to spoločenstvo začína vytvárať každý rok od znova. Čiže z v v to, v tohto hľadiska samotár naozaj je, že to mm -hmm. je jedna matka, ktorá má svoju rodinu a potom štartuje od znova. Toto je zásadný rozdiel v porovnaní so včelami. No keď už sme ešte tie včely načali, hovorili ste, že teda úbytok je priam dramatický, keď sa pozrieme na to z takého dlhodobého hľadiska. Je sa už, čo je príčinou, lebo viem, že dlhé roky si veci lámali hlavy nad tým, čo sa to s tými včelami deje, prečo hynú. Myslím, že sa tam hovorí syndrom kolapsu včelých spoločenstiev, alebo tak nejak sa volá ten ano. jav, ktorý sa skúma. Áno, no tak e, nie som si istý, že či to, čo budem teraz hovoriť, že či sa to týka len včiel, ale môžem po, po, použiť včely ako taký príklad. Začal by som asi tým, že najdôležitejší problém pri skúmaní tých príčin, naozaj napríklad tá nemecká štúdia, o ktorej sme hovorili, ten 76% pokles biomasy, tak tam napríklad až na 80% sa nedokázalo identifikovať tie faktory, ktoré, to, ktoré zapríčinujú ten pokles. Čiže my to celkom presne nevieme. A nevieme to preto, lebo mnohé tieto efekty majú synergický účinok, čiže oni sa sumujú spoločne. A príklad na tých včelách môže byť trebárs Zistilo sa pri používaní z neonicotinoidov, čo sú insekticidné látky, ktoré vplývajú priamo na nervový systém hmyzu, že u včiel dochádza jednak k zhoršeniu imunitne, imunitného systému, jednak k zhoršeniu ich koordinácie a a jednoducho sa tie včely nedokázali dostať späť do úla, čiže orientačných schopností. No a teraz, čo sa týka tej imunity, tak sa zistilo, že keď tá imunita sa zoslabí, tak zároveň takéto včelstvá potom viacej podliehajú rôznym infekciám, rôznym, napríklad rôznym parazitom, ako sú treba sklieštiky, ktoré všetci dobre poznáme. Čiže tieto klieštiky sú schopné potom sa prevalcovať celý tento úl a zničiť zniči, zniči celú túto rodinu, práve vďaka tomu, že tieto včely boli imunitne kompromitované vďaka tým neonicotínom. Mm -hmm. Čiže máme tu rôzne faktory, ktoré sú spoločne veľmi úzko prepojené a my máme pomerne málo informácií o tom, že ako. No, to je teda zrejme ešte na ďalšie skúmanie, len aby potom nebolo už neskoro. Presne. Aby bolo čo skúmať. Teraz sme spomínali, sme sa trošku zastavili pri tých opeľovačoch, alebo respektíve pri tej opeľovacej úlohe hmyzu. Existujú ešte aj ďalšie, ktoré sme nespomenuli. Treba, čo si ja spomeniem, rozklad biologickej hmoty. To má tiež na starosti hmyz v podstate. Áno, rozklad biologickej hmoty je kriticky dôležitý, pretože ide tu o kolobeh živín v prírode. To znamená, že určité látky, ktoré vznikajú pri tom rozklade, sa musia zafixovať v pôde a tým pádom ich môžu efektívne využívať potom rastliny pre svoj rast. A tuto by sme sa mohli vydať znova v tejto diskusii rôznymi cestami, ako na to. Jedna z tých ciest by mohla byť napríklad chrobáky Terebars. Máme určité špecializované chrobáky, hlavne v šelade Skarabejde, ktoré, ktoré využívajú trus na svoju potravu, ako svoju potravu a potravu pre svoje larvy. To znamená, že aktívne ten trus fixujú v zemi. Oni ho doslova zakopávajú do zeme. A zistilo sa, že práve vďaka tejto ich činnosti sa fixuje dusík, ktorý by sa za normálnych okolností vyparil do atmosféry. Mhm. Čiže nám šetria obrovitánske množstva peňazí, čo my si vôbec neuvedomujeme. A ten dusík proste zafixujú tam, kam majú potom, keby si niekto povedal, keby to niekto sa snažil tak nejako poceniť, že čo, nejaké chrobáky a dá sa to spraviť aj ináč. No, treba si uvedomiť to, že jedna taká kravička vyprodukuje za rok v suchej podobe, teraz podotýkam, týkam, mm. okolo 9 tón výkalov. Ano. A tieto výkaly treba niekam odpratať. A toto si uvedomili napríklad austrálsky farmári, myslím, v prvý raz sa, sa, sa sem dostal dobytok niekedy v 18. storočí, keď teraz sa im tam začali kopiť tieto výkaly, nemali tam špecializovaných robákov a museli, naozaj tá vláda musela zaplatiť výskum, musela zaplatiť entomológov a museli si zaplatiť dokonca import niektorých robákov, ktorým pomáhali sa tých výkalov zbaviť. Lebo to nie je zasa zasa až také jednoduché. Potom máme ďalšie, ďalšie, druhy napríklad, ktoré sa zaoberajú, alebo ktoré sa veľmi aktívne pričinujú napríklad k rozkladu mŕtvol. To, o tomto napríklad, čo sa týka ekologických servisov, to vôbec nie je ani vyčíslené, o koľko, koľko, koľko peňazí takýmto spôsobom ušetríme. Čiže preto sa v prírode nestretávame veľmi často s usmrtenými napríklad drobnými hlodavcami, vtákmi a tak ďalej, pretože sú tu chrobáky, konkrétne hrobáriky, ktoré aktívne zakopávajú tento, tieto kadávery. A je tam veľmi silná kompetícia, naozaj tých mŕtvol nikdy nie, nie, je dosť. Čiže keď sa, keď, sa, keď, to človek detailnejšie sleduje, tak zistí, že pri jednej takej myši sa proste zhromaždí viacej týchto hrobárikov, konkurujú si jeden s druhým a vytvárajú potom páry a ten pár dominantný, ktorému sa podarí uzurpovať tú mŕtvolu, tak ten ju prvý zakope. A potom pri tej mŕtvole tam sa kladú vajíčka a tou mŕtvolou aktívne krmia tie svoje larvy. Čiže toto je veľmi dôležitá napríklad aj sanitárna služba, to znamená, že množstvo patogénov, ktoré, sa, ktoré by sa mohlo šíriť bez tejto sanitárnej služby, tak by tých patogénov bolo podstatne v prostredí viacej. Potom tu máme ďalšie špecializované druhých chorobákov, ktoré rozkladajú zasa drevo. Čiže konzumujú tie larvy hlavne, tú drevnú hmotu a tiež zasa ten dusík, a respektíve hlavne uhlík, ktorý tam je, tak ten znova fixujú v zemi. Čiže to je tiež niečo podobné. Sú to všetky úlohy hmyzu, čo sme doteraz spomínali, lebo ešte existujú nejaké špeciálne, o ktorých možno ani nevieme? No tak na, na, asi, asi tú ďalšiu úlohu, ktorú sme nespomenuli, tak tá sa týka takých takej stabilizácie niektorých ekologických vzťahov, hlavne tých paraziticko-predátorských a tak ďalej. Napríklad máme druhých mizu, ktoré pôsobia ako predátory pre proti iným, napríklad keby sme zobrali tých škodcov, ktorých záhradkári nikdy nemajú radi, tak to sú napríklad rôzne druhy slimákov, a slízniakov. Asi žiadny záhradkár nie je. Poznam, rád. No, tak práve my ma, na to máme druhých mizu, ktoré ich likvidujú, len bohužiaľ im nevytvárame vodné prostredie. Tu sú napríklad bystrušky, čiže chrobáky, ktoré sa vyskytujú v tom epigeóne, čiže na zemi medzi lístím, na to, aby sme ich mohli v záhradách mať, tak ich musíme vytvoriť hodné prostredie, to znamená neodstraňovať hlavne tie, tú opadanú kôru, opadané lístia a tak ďalej. Lebo to sú nočné predátory, ktoré sa práve skrývajú v takomto prostredí. Čiže tí nám napríklad môžu pomôcť. Potom to, čo úplne uniká nášmu zraku, tak to sú, to, to sú obrovské množstva rôznych planokrídlovcov, ktoré, ktoré aktívne vyhľadávajú niektoré veľmi často aj pre nás škodlivé druhých mizu, napríklad larvy niektorých motýlov, do ktorých priamo tie samičky pomocou kladielka kladú vajíčka a tieto v tých vajíčok sa liahnú larvy a využívajú tú húsenicu ako, ako takú živú konzervu. Tá húsenica naozaj stále žije, pretože keby sa rozkladala, to by nezvládli tie larvy. Čiže oni ju zažíva doslova zožierajú. A tým pádom vzniká taká kontrola nad určitým, určitým, určitým druhom mizu, ktorý by sa za normálnych okolnosti mohol premnožiť. Ale vďaka tomu, že tu máme tých parazitoidov, tak tých majú pod kontrolou. To mi pripomína Votrelca. Presne, toto, čo ja hovoríte. si myslím, že toto je aj na motívy Votrelca. Ja si myslím, že tí protagonisti sa mohli celkom kľudne... Inšpirovať uh, inspirovať niečím takýmto. Presne, presne. Takým. Lebo takéto v prírode máme. A je to oveľa, oveľa dávnejšie. Ten miz je tu okolo 480 miliónov rokov, čiže to sú. Staré veci pre hmyz. No, no, z toho, čo hovoríte, tie úlohy hmyzu sú naozaj že obrovské. Vieme si vôbec predstaviť svet bez hmyzu? Vedeli by sme nejak fungovať bez neho? Tak keď sa nad tým tak zamyslím, tak asi by bolo najlepšie si predstaviť nejakú krajinu podobnú Marsu a odtiaľ niekde za začať. To by bolo asi najbližšie tej našej predstave. Ale no, sú, sú niektoré výskumy, ktoré sa snažia štatistickými metódami modelovať určité také, také predikcie, že ako by to mohlo dopadnúť, keby tu ten hmyz nebol. Priznám sa, že nepoznám štúdiu, ktorá by sa o to pokúsila až tak v tom najkatastrofálnejšom scenárii, že by si odmyslela všetok hmyz. Mhm. Existuje jedna štúdia, ktorá bola publikovaná v časopise Lancet nedávno a tam sa zaoberali tým, že ako by to vyzeralo na svete, keby sme si odmysleli opelovačov? Čiže tá polnohospodárska produkcia teraz by, by, by bola samozrejme drahšia podstatne a tá závislosť, to, čo by bolo závislé od hmyzu, tak to by sme si museli odmyslieť. No a tu sa samozrejme zistilo, že v prvom rade by došlo k hladomoru, to znamená, že samozrejme, zase by sa to netýkalo každého, nebolo by, nebola by to rovnomerná zmena, zase by si to odskákal niekto viac a niekto menej, ale na každého raz príde čiže netreba sa nejak tváriť, že mňa sa to netýka. Tak na základe tejto štúdie sa dá očakávať, že by každoročne zomrelo na podvýživu zhruba 1,5 milióna ľudí, čo zomierajú aj dodnes ľudia, a to by bol, toto by bolo navyše. A ďalších zhruba 27 miliónov ľudí, tak tí by mali skrátený život práve vďaka rôznym ochoreniam, ktoré s podvýživou súvisia a s nedostatkom rôznych fitofarmák, ktoré sú priamo závislé od rastlín a tieto rastliny sú zasa entomofilné, čiže sú zasa závislé na hmyze. Mm. Potom rôzne výživové doplnky, tie sú priamo závislé znova na, na rastlinách, čiže tie by sme si takisto museli odmyslieť, respektíve boli by v redukovanej podobe a ich ceny by exponenciálne narastli. Presne, lebo by to bolo asi treba robiť ručne podľa všetkého. A vy ste mi už, keď sme sa rozprávali pred rozhovorom, spomínali, že už teraz na niektorých miestach sveta sa to robí ručne, že naozaj toho hmyzu je tam už tak málo, že musia ľudia chodiť od kvietka k kvietku so štečekmi a opelovať, áno. opelovať kvety, aby z toho boli nejaké plody. Áno, áno, Takto rutine sa to okrem napríklad okrem tej vanilky robí napríklad na kakaovníkoch tam tiež prišli od tých pôvodných opelovačov, pretože sa vysušovali tie močiary a tak ďalej, kde sa tieto opelovače rozmnožovali. Takže, a potom samozrejme už v Číne, pokiaľ viem, tak tam už sa začali opelovať aj voľne, nie voľne žijúce, ale e, v sadoch, to znamená tie ovocné stromy, ktoré tam ľudia pestujú, tak tam to už, už reálne začalo. Mm -hmm. Potom sú samozrejme rôzne Uvažuje sa o dronoch a tak ďalej. Ktoré... A to už je zatiaľ z cefy Jasné, so jasné. No, Ďalšia vec je, že niektoré teda druhých hmyzu sa pomaličké listo strácajú, čo je, teda, ako ste hovorili, citeľné aj u nás, aj keď to nie je nejako že veľmi presne zmapované zatiaľ. Lenže namiesto toho nášho domáceho hmyzu sa sem tlačí cudzí hmyz, pretože postupujú klimatické zmeny podmienky, ktoré sú tu teraz pred 20 rokmi vyzerali úplne inak, čiže sú vhodnejšie. Ja neviem, teraz sa niekoľko rokov hovorí o takých tých čínskych lienkach, alebo no, no, čo, je, čo je to zámeň? Že, že sa sem nasťahoval jednoducho a sa mu tu darí a vytláča pôvodné lienky. Áno, tak tá harmonia, máte pravdu, to si myslím, že tiež každý laik asi sa s tým stretol, že odrazu je tu nejaká iná lienka, a je oveľa viacej ako tých našich. Tých našich samozrejme, my máme niekoľko desiatok druhú lienok, mm -hmm. to nemôžeme len hovoriť len o tej 7-bodkovej, ale je pravdou, na to sú experimenty, ktoré dokázali aj v laboratórnom prostredí, aj vo voľnej prírode, že naozaj larvy týchto harmónií, čiže týchto azijských lienok, tak oni sú oveľa žravejšie a oveľa rýchlejšie sú schopné aj lokalizovať tie potravné zdroje, ktorými sú hlavne vožky. A tým pádom sú v tej kompetícii o potravné zdroje úspešnejšie v porovnaní s tými našimi druhmi. Čiže to je samozrejme nebezpečenstvo. Máme tu to, čo, čo ľudia tie si takto bežne všímajú, lebo často dostávam rôzne fotografie a tak ďalej, že čo s tým robiť a tak ďalej. Napríklad tá vzdocha americká, takisto. Je to druh, ktorý, ktorý pôvodne v Severnej Amerike sa živí, alebo živil, v súčasnosti sa to preneslo aj k nám, tak sa živil vyvíjajúcimi sa semenami v šiškách rôznych ihličnatých stromov. A tým, že je polifák, to znamená, že nešpecializuje sa len na jeden druh, tak to je práve... Druh potravy, myslíte? Áno, áno. Mhm. To je presne tá prerekvizita, ktorá je veľmi výhodná a typická práve pre tie invazívne druhy. Čiže on teraz kolonizuje nové územie, a tým, že nie je závislý len na jednom druhu rastliny, tak jemu to je jedno. On prejde z borovice, ktorá mu najviac vyhovuje. On nemá problém prejsť na smrek, alebo dokonca smrekovec, alebo na jedlu. Mm -hmm. Čiže môžeme teraz očakávať, že lesníci sa hlavne na to verím tomu, že tešia, že teraz budú mať ďalší druh mizu. Samozrejme, tý je kvantum a legislatívne podotýkam, že to nie je celkom dotiahnuté, čo s ním. Tak budú mať o problém pochopiteľne viacej. A tieto klimatické zmeny, ku ktorým dochádza, budú tú situáciu neustále komplikovať. Jednak, je to tá klimatická zmena, jednak je to, je, je to veľmi silná migrácia. taká nikdy nebola. Proste nesadnete do lietadla za pár hodín ste ano. o tisíc kilometrov niekde. To niekde, privezete ale. si odtiaľ nejaké presne tak, drobnosti. Presne, prinesete <laughs> si nové drobnosti, ktoré pre vás pripravia zo pár nepríjemných prekvapení. Ne, tak to sa, pokiaľ viem, vraj k nám dostali aj, ja neviem, e, rôzne druhy, ktoré devastujú záhrady minimálne na juhu Slovenska, čo devastujú krušpán, tuje a podobné veci. To sú hmyzy, ktoré tu neboli predtým ano. a teraz sa im tu zapáčilo. Áno, na tých živných rastlinách sa dá celkom očakávať, že ostanú treba z nejaké vajíčka alebo nejaké iné vývinové štádia a potom v takom prípade, ak majú zasa vhodné podmienky, ak je tu tých rastlín viacej, zasadíte ich povedzme do živého plotu, tak tam mm -hmm. majú toho dosť. A nemajú predátory pokiaľ nemá ich kto loviť. Áno, presne tak. To je, to je ten tiež jeden z tých zásadných problémov týchto invazných druhov. Keď nemajú prirodzeného predátora, majú dostatok potravy, tak môžeme očakávať uh -huh. ich expanziu. Čiže na jednej strane hmyz ubúda a na druhej strane pribúda takýto nežiaducí hmyz, čo je dosť taká podľa mňa, a mne to prípada ako neriešiteľná situácia. No Dá je sa to, s tým niečo robiť. No, ľudia samozrejme Mali už viacej takých pokusov, to sa netýka hmyzu, ale tie prvotné pokusy, to by som povedal, to sa týkalo skôr stavovcov, ktoré kto vie, ako nevyšli. Keď si ľudia na rôzne, hlavne do tých e, ostrovných ekosystémov, keď si teraz priniesli svojich tzv. pomocníkov, mungov a podobne, ktoré sa, ktorými sa snažili zlikvidovať to, čo tam predtým zavliekli, trebač spotkanou. A väčšinou to dopadlo zle, že teraz potom ten nový druh, ktorý mal plniť funkciu toho ekologického servisu, ten si povedal, že on potom cieľovom druhu vôbec nepôjde, ako tie Mung Zachotilo mu niečo a... iné. A presne, ako Mungovia na Jamajke si povedali, že nebudú likvidovať nejakých azijských potkanov ale oni sa budú radšej venovať vtákom, obojživelníkom, plazom a reálne tam došlo k vyhnutiu niekoľkých druhov obojživelníkov aj, aj plazov a viaceré druhy vtákov sú na pokraji vyhnutia práve vďaka tej ľudskej činnosti. Čiže túto niečo vymyslieť je veľmi, veľmi citlivá záležitosť a s veľmi nepredvídateľnými dôsledkami. Presne, že na jednej strane sa možno niečo zdá sa, že sa podarí, ale potom o rok, o dva, o tri opäť sa zrazu zistí, že toto nebol celkom dobrý krok, lebo sa to vyvinulo, alebo nasmerovalo nejakým zlým spôsobom. Inak, keď ste spomínali ten vzťah ľudí a hmyzu, to je celkom zaujímavá oblasť. Z toho, čo ste hovorili, bez hmyzu svet v podstate nemôže existovať, lebo hmyz naozaj, plní množstvo všelijakých drobných úloh, vďaka ktorým sa my nemusíme venovať neviem, zakopávaniu mŕtvol a podobným, podobným veciam. Prečo ľudia majú taký... taký odpor k tomu hmyzu. Dá sa to nejako vysvetliť? No, v súčasnosti sa snažíme vysvetliť tieto veci, že prečo je to tak. Máme na to takých viacero ciest, ktoré by som povedal, že sú také plus-minus komplementárne. Jedna z tých vecí, alebo jeden z tých dôležitých faktorov, ktorý to ovplyvňuje, tak to je tá filogenetická odlišnosť. Keď si zoberieme nás najviacej lákajú také druhy a sme najviacej empatickí voči takým druhom, ktoré sú nám filogeneticky bližšie. To znamená, že napríklad iné druhy cicavcov. Potom by sme mohli zasak k vtákom. Ale najviacej samozrejme. Keď sa niečo zraní, sa nejaký cicavec, tak voči tomu sme viacej empatickí v porovnaní s tým, ako keby ste treba zranili nejakú rybu. Mhm. Tá je filogeneticky ďalej. No a teraz, keď si zoberieme, že takých mys s ktorým vzdielame spoločného predka ja neviem, pre 600-700 miliónmi rokov v porovnaní napríklad so šimpanzom s ktorým vzdielame spoločného predka 7 miliónov rokov dozadu, tak tam je obrovská, obrovský rozdiel takže jedna z tých hypotéz hovorí, že Práve vďaka tomu, že je filogeneticky vzdialenejší, tak je nám je proste odlišnejší a my sa o tom nejak nemá, ne, ne, nepovažujeme ho za, za tak atraktívny. Potom veľmi dôležitá vec, tak to sú tie komunikačné schopnosti. Tým, že je niečo nám aj filogeneticky bližšie, predstavte si, čo ľudia robia bežne s domácimi maznáčikmi. Snažia sa papagájov naučiť rozprávať, no. snažia sa psov, aby, aby, ja neviem, panáčkovali, aby, aby chodili za, za tou potravou, aby poslúchali na tie povely. Čiže keď sa ten živočích približuje k nám, svojim správaním a dokáže s nami komunikovať, tak je nám automaticky sympatickejší. Ale hmyz je v tomto smere extrémne autonómny. Ona ako cvičiť hmyz, to si myslím, že to je, to je vec, s ktorou by sme nemali veľmi počítať, tak si zoberte, že ja neviem. Oko, taká drozofila, čiže vina mužka má v, ne, v hlave, teda v mozgu má okolo, okolo 100 tisíc neurónov. No dobré, ale človek ich tam má okolo 86 miliard. Čiže my teraz sa nemôžeme tváriť, takže je nám to niečo, niečo veľmi blízke. Bohužiaľ mm -hmm. nie. Potom ďalšia taká, taká línia uvažovania, že prečo je to s tým myzom také, také komplikované a prečo človek nejak nemá v láske tak to je prenos rôznych ochorení. Sú tu rôzne ochorenia, rôzne komáre napríklad, alebo, alebo ďalšie niektoré druhy parazitov trebárs prenášajú veľmi, veľmi významné ochorenia, ako komáre trebárs prenášajú tieto plazmodium, maláriové a tak ďalej, alebo trebárs niektoré parazity prenášajú treba škvrnity, týfus a podobne. Konkrétne voš... voš ktorá sa vyskytuje priamo na, na šatách človeku, čiže vo šatová, tak tá napríklad robila najväčšie problémy aj v koncentračných táboroch, čo ľudia ešte celkom presne nevedeli. Čiže predpokladá sa, že ľudia si spájajú ten, niektoré tieto druhy hmyzu s ochoreniami, ktoré, môžu, ktoré ich môžu postihnúť a tým pádom boli radšej tú vyhýbavejšiu stratégiu, že s tým nechcú mať nič spoločné a považujú ich za odporných. Teraz by sa niekto mohol spýtať, no dobre, ale čo má napríklad, ja neviem, nejaká voš spoločná, povedzme, s nejakou bystruškou, ktorá žije niekde pod kameňmi a nikdy v živote na človeka nejakú chorobu neprenesla. No na to máme, existuje z evolučného hľadiska tzv. error management teórii. A táto teória hovorí o tom, že lepšie je pre náš, v tomto prípade behaviorálny imunitný systém, spustiť poplachovú reakciu, aj keby bola falošná, ale pre istotu mm -hmm. spustiť ten poplach. A je to vždy lacnejšie, ako nad tým poplachom špekulovať a nechať sa infikovať. Čiže vďaka tejto teórii, alebo vďaka tomuto nastaveniu, ktorá, ktorá, ktoré máme, a ktoré, akým spôsobom je dizajnovaná naša psychológia, môžeme vysvetliť aj to, prečo sme averzívni nielen len voči tým druhom hmyzu, ktoré prenášajú ochorenia, ale aj voči iným druhom mizu, ktoré sú morfologicky plus minus podobné. Potom ale samozrejme nie, my ako hmyz máme tu rôzne tzv. flagship species, čiže tie, tie vlajkové druhy napríklad rôzne, rôzne veľké druhy motýlov, treba zvážky a tak ďalej. Čiže to, čo je väčšie a čo je pestrozfarbené. Tie už to, sú pekné, tie už áno, sú celkom to priateľné. Presne áno. tak. Ale ono toto funguje u živočíchov samozrejme, tiež tá megafauna, ktorú my preferujeme, ktorá sa častejšie napríklad potom chová aj v zoologických záhradách a tak ďalej, to sú veľké šelmy, mačkovité alebo psovité šelmy žirafy a tak ďalej. Čiže veľké, veľké druhy živočíchov, ktoré majú veľkú hmotnosť a takéto, takéto živočíchy nám pripadajú atraktívnejšie. A s týmto potom je spojený ale aj, aj plno vedeckých problémov, pretože máme napríklad jednu analýzu, ktorá zisťovala, že ako často je, sú projekty zamerané na hmyz dotované s americkou vládou. A zistilo sa, že zhruba len 10 projektov sa týkalo hmyzu. Aj keď, keď sa vrátim k tomu začiatku, čo som hovoril, že hmyz tvorí 75 všetkých živých organizmov na tejto planete, tak by to malo byť presne aj. naopak, ale nie. Aj vedci samotní, vďaka tomu, že my máme prirodzený záujem o tú megafaunu a o veľké zvieratá a tak ďalej, tak oni sa tiež prirodzene aj vedecky zaoberajú týmito živočíchmi, čiže Častejšie vidíte projekty, ktoré sa týkajú záchrany nejakých veľkých, veľkých predátorov alebo pernatých dravcov a oveľa menej často vidíte práve tieto projekty, ktoré sa týkajú hmyzu. Čiže ono sa to pretavuje aj nakoniec do vedy a týchto problémov. Čiže ono, ten hmyz si zaslúžia asi našu väčšiu pozornosť a aj väčší rešpekt. Možno v niektorých tých prípadoch, ako ste hovorili, tie komáre a všie a tak ďalej, že akože možno trošičku si ten odstup držať, ale nemožno ho, ako by som povedal, že hádzať do jedného vreca, že toto nepotrebujeme, je to otravná háveť. Presne. Tak, ako som hovoril na začiatku. Presne tak. Dobre, tak týmto by sme to mohli aj ukončiť, pretože ono, všetko sa to ďalej vyvíja. A hovorím, ďalšie, ďalšie a ďalšie štúdie budú zrejme pribúdať. Čiže uvidíme, ako sa to o pár rokov celé zmení a či ten svet zostane taký, aký je aspoň dnes, alebo sa opäť posunie niekam. Do určitej miery je to aj v našich rukách samozrejme. Je, je každý jeden človek môže pre ten niečo urobiť a každý si myslím, že je mu niečo dlžný. V prvom rade napríklad takto sú tie trávniky, ktoré neustále kosíme, ošetrujeme to herbicídmi, pesticídmi a tak ďalej. To je zásadná chyba. Tam proste ten trávnik, keď nekvitne, ale nemyslím teraz prirodzene tá tráva, ktorá tam je, tá je vzduchom, vetrom opelivá, to sa aj netýka, ale tie sedmokrásky, potom rôzne druhy burín, ktoré sú tu, treba mm -hmm. rzďateliny a tak ďalej. Tak všetky tieto rastliny produkujú nektár, produkujú pel, to znamená, že prilákajú opelovače a tým pádom prilákajú aj tie ďalšie živočichy, ktoré, ktoré sú na ten hmyz viazané. To je jedna dôležitá vec, to znamená, že ľudia by mali menej kosiť, menej ošetrovať tie svoje trávnaté plochy, ktoré tam majú. Menej by mali používať pesticídy. Potom napríklad tu máme problém s nočným osvetlením. Dnes je v móde, všade áno. sa v noci svieti. A to je práve to, že väčšina druhov hmyzu je lákaná veľmi aktívne k tomu svetlu, Nevieme celkom presne prečo. tam, sú tam teórie, že mis má určitý taký sklon, teda uhol, keď letí a využíva na to mesiac. Ale s mesiacom sa nikdy nestretne. Takže teraz sa stretne bohužiaľ s tým, s tou umelou lampou. Buď sa tam priamo spáli, alebo sa vyčerpá na smrť tým, že doráža na to svetlo, alebo sa stane obeťou nejakého, nočného predátora. Toto je ďalší problém. Dá sa veľmi ľahko vyriešiť. Stačí proste svietiť menej, alebo stačí svietiť napríklad červeným svetlom. To hmyz až tak nedráždi a celkom bežne aj keď treba zrobíme s keď im navodiť pokoj to znamená, že oni majú pocit, že je tma, tak stačí im proste zapnúť červené svetlo mm -hmm. a je to vyriešené. Čiže toto je ďalšia vec, ktorú, ktorú, by ľudia nemali, ktorú by ľudia nemali zbytočne podceňovať. Potom sú to cudzokrajné druhy rastlín. My prirodzene preferujeme to, čo je, to, čo ho je málo, to, čo teraz prišlo na trh, je to vychytávka, tak si to kúpime. Okrem tých problémov, ktoré sme spomínali, že si môžeme sem zavlieť ďalšie druhy, tak máme štúdie, ktoré ukázali, že treba že tam, kde je viacej cudzokrajných druhov rastlín, je menej druhov mizožravých vtákov. To je preto, lebo Myz nie je adaptovaný, ten náš mys nie na... je to Presne, to sú cudzokrajné rastliny, kde on sa nevie proste rozmnožovať a tým pádom je nevyhovujúci. A potom to ovplyvňuje aj tie spoločenstva vtákov, ako som hovoril. Čiže to je ďalšia vec. A okrem toho tie naše pôvodné druhy rastlín sú lepšie adaptované na našu klímu. Čiže je to veľký nezmysel proste hnať sa stále za tými cudzokrajnými a špeciálne na takých väčších plochách, ako sú treba tie výsadby, keď to vidím, povedzme, pridialnici a tak ďalej. To považujem za veľmi nezodpovedné, že sa, sem sa sadia cudzokrajné druhy rastlín, ktoré potom aj splaňujú a správajú sa im vážne a jednak nie sú adaptované na toto prostredie a jednak neposkytujú tomu nášmu, nášmu hmyzu, ktorý tu máme, dostatočnú živnú pôdu. To by sa tiež malo zmeniť. Čiže myslieť na to, že ten svet nie je len náš, ale patrilo by sa trošičku podeliť aj s ostatnými ano. obyvateľmi tejto planéty, asi tak by som to mohol zhrnúť. Presne. A tá povinnosť je čím ďalej, tak tým naliehavejšia. Pretože tým, že kolonizujeme väčšie a väčšie množstvo, teda, alebo väčšiu časť, väčšie oblasti tejto planety, tých terestrických ekosystémov, tak ten my už nemá kam ísť, tak ako aj ostatné živé organizmy. Mm -hmm. My sme povinní vytvoriť teraz tam, kde my žijeme, v tých našich sídlach, nejaké vhodné prostredie na to, aby tam mohol s nami koexistovať. Dobre, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem za pozvanie.